Dobre, tak začneme asi odtiaľ, lebo to neviem vybrať. Vážení rodičia, pedagógovia a žiaci, dovoľte mi, aby som vás privítala na koncerte, ktorý dnes bude patriť absolventom našej základnej umeleckej školy Jantárova. Každý z nás už určite bol, alebo raz bude, absolventom. Jedna životná etapa sa končí, no druhá začína. Roky štúdia, úspechov, ale i pochybností, zážitkov a vystúpení svedčia o vašej vytrvalosti, v zdokonaľovaní svojho talentu. Ľudia, ktorí vás na tejto ceste za umením podporujú, vaši rodičia, priatelia či známi, sa iste tešia z vašich umeleckých úspechov. Nuž a pedagógovia, ktorí vás po celé tie roky viedli, z vás vychovali citlivých ľudí, schopných vnímať umenie. Umeleckú, tvorivú atmosféru nám hneď na úvod prinesie absolventka v odbore hra na klavíri Patricia Zeťáková. Jednou z Paťkyných obľúbených hudobných období je barok. Rada hrá diela Johanna Sebastiana Bacha a okrem hudby vyniká aj v matematike. Nie je pochyb, že v počítaní dôb a taktov jej to ide rovnako dobre. Presvedčte sa sami. Pokračovať budeme ďalšou klavírnou skladbou v podaní Emy Palčovej. Ema je študentkou gymnázia Park Mládeže v Košiciach. Našu školu reprezentuje v tanečnom odbore i v hre na klavíri. Vo svojom voľnom čase sa venuje vážnej i populárnej hudbe, fantasy literatúre, tancu a rada trávi čas so svojimi priateľmi. Navštevuje výstavy, koncerty, divadelné predstavenia a rada si pozrie aj dobrý film. Veľkou oporou jej v živote je jej rodina. Tá ju určite podporuje aj v jej umeleckom nadaní. Thank you.
absolventka Hana Dudičová je skromné, citlivé dievča, ktoré má rado hudbu. No, skôr klasickú, než romantickú. Medzi jej ďalšie záľuby patrí kreslenie, ktoré je pre ňu relaxom a tiež ju zaujímajú cudzie jazyky. Už viackrát sa úspešne zúčastnila na olympiáde ruského jazyka v Michalovciach. Najbližšou dôležitou výzvou budú pre Hanku prijímacie skúšky na strednú školu. Držíme jej palce, aby skúšky prebehli úspešne a ľahko, ako v rytme valcu. Minulý školský rok zúčastnil súťaže dýchových nástrojov pre východoslovenský kraj v Spišskej Novej Vsi, kde vo veľkej konkurencii úspešne reprezentoval našu školu a získal strieborné pásmo. Tretí rok je členom školského orchestra Classic Band, hrá prvú flautu a je spoľahlivým členom flautovej skupiny. Danko je milovníkom vážnej hudby a pravidelne navštevuje koncerty štátnej filharmónie Košice. Ďalšou jeho vášňou sú moderné technológie, konkrétne vlaky. V budúcnosti by chcel byť rušňovodičom, ale ešte predtým si v jeho podaní vypočujeme Beethovenovú sonátu D-dur. Thank you.
prvý kontakt s hudbou, sa u Dianky Snínskej viažú so základnou umeleckou školou v Humenno. V klavírnej hre sa naďalej zdokonaľuje pod vedením pani učiteľky Kropuchovej, kde získava vzťah ku klasickej hudbe. Ku hre na klavíri pristupuje zodpovedne a v štúdiu veľmi napreduje. Verme, že pokračovaním štúdia na druhom stupni sa pre Dianku stane umenie základom kvalitnejšieho vnímania hudby po celý život. A obľubuje najmä Mariana Vargu. Okrem neho tiež obľubuje mačky. Patrik je vodopád dobrej nálady, vtipov a energie. Jeho smiech je nákazlivý rovnako ako jeho hra na klavíri, ktorú si v tejto chvíli vychutnáme. Thank you.
Rytmickou tanečnou skladbou sa nám predstaví žiačka Alena Kapinajová, ktorá pristupuje k hre na gitare muzikálne a tvorivo. Získala si pozitívny vzťah nielen k hudbe, ale aj k umeniu ako takému. Nuž, a keď je Alenke do spevu, smelo preladí gitaru do sprievodnej funkcie a rada si zaspieva. Alena Kapinajová a brazílsky tanec na gitare. Hana Miklošová je úspešnou žiačkou prvého ročníka v 5-ročnom odbore na gymnáziu Svätej Edity Štajnovej. Od 5 rokov sa venuje folklóru v mládežníckej sekcii, spieva a tancuje v súbore Železiar. Celá rodina Miklošovcov sú priaznivcami hudby a umenia, takže už vieme, po kom ten talent Hanka zdedila. Thank you.
hráča k hudbe priviedol jeho otec, ktorý je solista opery štátneho divadla v Košiciach. Boh mu dal špeciálnu vlastnosť, ktorá ho predurčila k hre na husliach, a to absolútny sluch. Spomedzi všetkých hudobných žánrov ho svojou prirodzenosťou však najviac priťahuje metalová hudba. Práve tento štýl hudby je jeho hlavnou motiváciou pre hru na hudobných nástrojoch. Okrem huslí sa učí hrať ako samouk na gitaru. Jeho všestranný rozhľad je veľmi široký. Rád píše texty a s obľubou diskutuje so svojimi staršími spolužiakmi na gymnáziu Svätej Edity Steinovej. Sa rada venuje deťom v detských táboroch. Prechádzky do prírody a behanie sú pre ňou najlepšou formou oddychu. V budúcnosti by sa chcela venovať ekonomii, preto začala tento rok navštevovať obchodnú akadémiu. No, keďže v dnešnej dobe je jazyk dôležitý, vybrala si bilingválny odbor v anglickom jazyku. Ako sama hovorí, hudba sa stala mojou neoddeliteľnou súčasťou života, a to nie len preto, že sa venujem spevu od malička, ale s hudbou v ušiach sa vždy všetko robí lepšie. I don't know how to love him.
Natálka Beliová študuje na bilingválnom anglickom gymnáziu v druhom ročníku. Je svedomité, milé dievča. Jej koničkom je hudba. Hra na klavíri, hra na gitare a spev v kostolnom speváckom zbore, s ktorým vystupujú na omšiach. Obľubuje barokovú aj romantickú hudbu. V štúdiu na našej škole chce pokračovať aj na budúci školský rok a chcela by sa zamerať aj na štvorručnú hru. Matej Strnisko doteraz preukázal výborné štúdijné výsledky. Reprezentoval školu na viacerých verejných koncertoch a úspešne súťažil aj v štvorúčnej hre na klavíri. Je milovníkom vážnej hudby a rád by si doplnil a rozšíril svoje umelecké vzdelanie štúdiom pre dospelých. Thank you.
Matúš Kertész miluje hudbu a vizuálne umenie. Študuje správu, systémov a sieti, no a v týchto dňoch práve maturuje. Vo svojom voľnom čase rád pozerá seriály a obľubuje lezenie na lezeckej stene. Chcel by ísť študovať grafický dizajn do Dánska, no a v budúcnosti by chcel veľa cestovať a poznávať nové kultúry. Ako by ho charakterizovala jeho pani učiteľka spevu? Nesmierne dobrý, slušný chlapec s nádherným hlasom a s veľkým zmyslom pre poctivú prácu. If someone stood up in a crowd and raised his voice up well loud and waved his arm and shook his leg, you'd notice him. If someone in the movie show yelled fire in the second row, this whole place is about again, you'd notice him. Koncertoch, ale získala schopnosť začleniť sa svojou hrou aj v dýchovom orchestri Classic Band. Vďaka výbornému sluchu rada improvizuje, ale keď nám dnes bude hrať skladbu Poem, improvizovať určite nebude. Thank you.
Martin Krajcár bude budúci školský rok maturantom anglického bilingválneho gymnázia. Jeho koníčkom od detstva je šport a hudba. Už 11. rok študuje klavír na našej škole a tohto roku sa začal venovať aj hre na gitare. Viackrát vystupoval na jazzových koncertoch aj s inými hudobnými nástrojmi, ako napríklad bicie a violončelo. V posledných rokoch uprednostňuje modernú hudbu pred klasickou. V budúcnosti má v pláne študovať informačné technológie v Dánsku alebo v Českej republike. Thank you.
Zlatica Kompušová má 20 rokov a je študentkou Vysokej školy odbor psychológia. Spev má v srdci už odkedy bola malým dievčatkom a spolu so svojím otcom trávili večery hraním na gitare a pospevovaním. Pre Zlaťku je spev najlepším spôsobom, akým vyjadri svoje emócie. No a nadanie na spev má pravdepodobne v krvi. Jej pani učiteľka Darinka Kompušová je Zlaťkinou sestrou, čo sme mohli zaregistrovať už z toho, že zdieľajú spoločné priezvisko. Darinka je pre Zlaťku vzorom od detstva a je šťastná, že môže získať čas skúseností od svojej staršej sestry. Ďakujeme, že ste boli jeho súčasťou a tešíme sa na vás na ďalšom absolventskom koncerte, ktorý nás čaká už 29. mája v Dome umenia. Dovtedy, dovidenia. ...výtvarného odboru striedy pani učiteľky Tokarovej. Barbora Gbúrová, alias Baša. Človek s veľkým srdcom, ktorý sa nebojí postaviť za inakosť, pretože vie, že inakosť znamená výnimočnosť. Kristián Domčo. Chalan s rytierským duchom, ktorý aktívne bojuje za lepšiu spoločnosť. Tamara Amrichová, alias Tamara. Prísnosť voči sebe, pracovitosť a nenápadná cieľavedomosť toto žienia dovedie vytúženým snom. Ema Tótová, alias
Dievča, z ktorej sa stala krásna labuť, s očarujúcim pokojom v sebe, ktorý využíva pri tvorbe. Absolventi výtvarného odboru z triedy pani učiteľky Fedorovej. Anna Premenditi. Okrem maľovania, veľmi rada tancuje a hrá na klavír. Mária Berešová. Ako o sebe sama tvrdí, je taký nevšetný hybrid, pretože je dušou umelec a hlavou fyzioterapeut. Miluje pohyb umení a umenie v pohybe. Inšpiruje ju príroda, človek a fascinujú ju mnohé veci okolo. Je zvedavý umelec a jej najväčším vzorom vo výtvarnom umení je Leonardo da Vinci. Vďaka základnej umeleckej škole Jantárová sa jej podarilo v sebe objaviť veľkú kreativitu, vášeň pre umenie a trpezlivosť. Dominika Jarečná. Obľúbuje múzea, Taliansko, Nerudu, impresionizmus, kávu a architektúru. Mária Kováčová. Kreatívna duša, to je matka. Za to je to riadna tajnostkárka. Mačky sú jej druhou vášňou, robia ju naozaj šťastnou. Ľahko sa naštrapie. Doma ju vtedy nikto nenájde. Michaela Felixová. Študuje masmediálnu komunikáciu a možno práve preto zo všetkého najradšej maluje ľudí. Hlavne portréty. A aj jej záverečná práca je portrét. Petra Bajusová je budúca nádejná architektka. Niekoľko rokov sa aktívne venovala tancu a spevu v ľudovom súbore Železia. Veronika Lofajová. Okrem výtvarného umenia ju baví cestovanie a štúdium cudzích jazykov. Ktorí vás povzbudzovali, podporovali, odovzdávali skúsenosti
a nedovolili, aby ste z tejto umeleckej cesty odpočili, prípadne skončili a boli vám oporou v čase, keď prišla kríza. Stalo to za to. Stojíme tu a ja som veľmi rád, že som v spoločnosti toľkých krásnych, mladých, talentovaných ľudí, ktorí sú veľkým prístupom našej budúcnosti. Prajem vám veľa osobných, pracovných, študijných úspechov, verím, že budete na našu školu spomínať s láskou, malou nostalgiou a dúfam, že vaše nástroje nezapadnú prachom. Vážení učitelia, úspešní absolventi, milí rodičia, starí rodičia, príbuzní priatelia. Pôvod slova pedagóg je v gréckom paidagogos. Skladá sa zo slov paides, dieťa, a agen, viesť, doprevádzať. V starom Grécku to bolo pomenovanie otrokov, ktorí viedli deti do školy. Aj vy, učitelia súčasnej doby, deti vediete. A niekedy sa aj vy cítite ako otroci, vykonávajúci sisyfovskú prácu. Vediete ich cestou umenia, odkrývate schopnosti a rozvíjate talenty, ktoré sú v deťoch uložené. Učíte ich vyjadrovať hudbou, slovom, tancom a štecom to, čo sa odohráva v ich najhlbšom vnútri. Vyjadrovať všetky pocity, emócie, ktoré sú reakciou na okolitý svet. Iba citlivé, vnímavé a empatické osobnosti možno takto formulovať. A myslím, že takéto osobnosti dokážu meniť spoločnosť k lepšiemu. Ďakujem vám za všetkých rodičov, že ste rozvíjali u detí tento vyjadrovací prostriedok. Ďakujem, že ste v nich zvedadili lásku k umeniu, že ste boli mnohokrát psychológmi, ktorí vedeli poradiť aj v osobných veciach. Ďakujem, že ste im vnímavo vyberali repertoár. Ďakujem za vašu trpezlivosť a obetavosť, keď nie všetko išlo hladko a bez problémov. Pre vás, úspešných absolventov, toto vyradenie zo školy neznamená, že ste skončili. Teraz je na vás, aby ste všetko, čo ste sa naučili, použili na to, aby bol svet radostnejší, pokojnejší, krajší, farebnejší, citlivejší a vnímavejší. Svet vás dnes veľmi potrebuje. Dovoľte mi, aby som vám predstavila absolventov v školskom roku 2017-2018 na Základnej umeleckej škole Jantárova 6 v Košiciach. Ako prvý sa vám predstavia absolventi hudobného odboru 1. stupňa základného štúdia. Hru na klavíri študovali Dutičová Hanna, strýdy pani učiteľky Marty Bekečovej, Zeťáková Patrícia, strýdy pani učiteľky Marcely Šedivej. Urbinová Lenka, strýdy pána učiteľa Martina Šichtera, Beliová Natália, strýdy pani učiteľky Zuzany Perháčovej. Eriky Kakarovej, Šup Jonathan, strýdy pani učiteľky Anny Sitášovej, Snínská Diana, strýdy pani učiteľky Ľubici Kropuchovej.
triede pani učiteľky Marty Naďovej, Štaň Patrik v triede pani učiteľky Sidonie Pavlovičovej.
pani učiteľky Dariny Kompušovej, Kundráč Štefán. Absolventkou prvého stupňa základného štúdia literárno-dramatického odboru v triede pani učiteľky Viktórii Sedlákovej, Šmilňáková Zuzana. Absolventi výtvarného odboru Amlichová Tamara, Kubúrová Barbora, Tomčo Kristián, Toutová Ema, v triede pani učiteľky Márie Tokárovej, absolvovali prvý stupeň základného štúdia. Absolvovali prvý stupeň základného štúdia Klementity Anna, Marcinová Zora Mária, Bajusová Petra, absolventka druhého stupňa a štúdium pre dospelých ukončili Bérešová Mária, Felixová Michaela, Lofajová Veronika. Vážení rodičia a učitelia, pripadla mi milá povinnosť zastúpení všetkých absolventov našej školy vysloviť úprimné poďakovanie svojim rodičom a učiteľom za ich všestrannú podporu pri dosiahnutí nášho cieľa úspešne absolvovať štúdium na základnej umeleckej škole. Mnohí z nás si možno dnes, ako tu stojíme, spomenú na chvíle, kedy chceli svoje štúdium na umeleckej škole ukončiť. Príprava na hodiny či koncerty dokáže byť časovo náročná a nie každý deň sa jej my, žiaci, chceme venovať. Nože na to presne tu máme našich rodičov, ktorí nás vždy podporia a aj v ťažkých chvíľach nám dajú pocítiť, ako veľmi sú na nás hrdí. Chodia na všetky naše koncerty a vystúpenia a nezáleží im na tom, keď nám sem tam z pamäti vypadne nota alebo kúsok textu pri spievaní, dopletú sa nám prsty, pomýlime sa pri prednese, či nenakreslíme ľudskú postavu proporcionálne správne. Ale rodičia nie sú jediní, komu by sme sa dnes chceli za neustálu podporu a trpezlivosť poďakovať. Naši učitelia si s nami za tých pár rokov tiež toho užili dosť. Učiteľ na základnej umeleckej škole často okrem toho, že učí, spĺňa ešte úlohu akéhosi poradcu na všetko. No a tak sa stáva, že ak chodíte napríklad na hodiny klavíra k tomu istému učiteľovi dostatočne dlho, stanú sa z vás priatelia. A potom je už skutočne ťažké sa rozlúčiť. A my sa dnes ani lúčiť nechceme. Každý z učiteľov v nás za tie roky zanechal kúsok jeho lásky k umeniu a to je skutočne láska na celý život. Dúfame, že raz budeme schopní inšpirovať iných ľudí tak, ako ste to dokázali vy po celé tie roky. Milí rodičia, drahí učitelia, ďakujeme.